Toto tu je stavebný materiál. Ale ak k nemu nepríde taký šikovný chlapík, ako je tento, tak toto stavebným materiálom ostane. Enzymy sú robotníci v našom tele. Každý sa rodíme s nejakou enzymatickou bankou, ktorej vyčerpanie znamená koniec. Enzymy sú termolabilné. Neprežijú teplotu nad 42 stupňov Celzia. Akékoľvek jedlo, ktoré zješ, prešlo teplotou nad 42 stupňov Celzia, všetci robotníci sú v ňom mŕtvi a tvoj pankreas musí vybrať z enzymatickej banky enzymy a použiť svoje vlastné na to, aby si ty strávil svoj obed. Bez enzymov, keby to ten pankreas nespravil, tak klobásu trávime 3 roky. Jedni sú tráviace enzymy, tie zabezpečujú rozklad potravy a jej vstrebávanie, a druhé sú metabolické enzymy, tie zabezpečujú od upratovania cez regeneráciu, cez rekonštrukciu, cez obranu, všetky ostatné funkcie. Zjem jedlo, ktoré obsahuje veľa tráviacich enzymov a nespotrebujem ich všetky na trávenie. Tieto tráviace enzymy prejdú do môjho tela a pomáhajú metabolickým enzymom v ich činnosti. Keď jeme príliš veľa potravy, ktorá je varená, príliš veľa chemicky ošetrovanej potravy, ožarovanej, polotovarov, tak spotrebávame obrovské množstvo tráviacich enzymov. Potom sa nevedia premeniť na metabolické a tie tam chýbajú. No a keď to tak celkom v tom svojom živote nedávate, tak si treba zobrať nejakú barličku.